Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, dobrý. Vítajte v taxíku. Ja som Peter. Teší ma Peter. Dobre. Dušan. Peter a Dušan. No, vítajte v taxíku, viete, čo vás čaká, nemenej, ak sa so mnou odveziete. Ja vám budem klásť otázky, vy odpovedať, možno zarábať aj peniaze. Veziete sa so mnou? Jasné, ideme. Tak mi povedzte, kam vás zoberiem? Pôjdeme na Plickovú. Dobre, dajte si pásy, poprosím. A ja si Petra a Dušana o chvíľočku preverím. Na čo sa používa kvások? Tak kvások sa používa na pečenie asi. Na nakysnutie cesta. Nakysnutie cesta, alebo niečo také. Super. Ako sa volá zbierka orientálnych rozprávok, ktoré Šehrezáda každú noc rozpráva sultánovi? 1001 noci. Čo 1001 noci? Ja aj také rozprávky o 1001 noci. Hej. Niečo také. Alebo... Super. Rozprávky alebo príbehy 1001 noci. Akým anglickým slovom označujeme v niektorých športoch postavenie mimo hry? Offside. Čo je to obezita? Nadváha by to malo. Alebo niečo také. Čo je to novinárska kačica? Novinárska kačica, keď je nejaká nepravda o niekom, alebo niečo také. Teraz mi poviete niečo o sebe. Mám 32 rokov. Som z Bratislavy. Pracujeme o vydavateľstve. Vlastne spolupracujeme ako grafici o vydavateľstve, takže som ženatý, mám jedno dieťa, Silvinku, pozdravujem. Treba do tých kamier tam, že šup. Koľko má Silvinka? Silvinka má 2 roky. No, tak. No, robí nám teraz radosť. To naozaj radosť ešte robí. Ešte robí radosť. A keď je trošku voľného času, tak čo? Nejaký šport je? No jasné, tak je rekreačný futbal, tenis, takže chodíme aj spolu hrávať tenis, takže je to super, no. Vybeháme sa občas. Dušan? No tak ja tiež mám vlastne 32 rokov, tiež som z Bratislavy. Tiež pracujem v tom istom vydavateľstve. Hneď to máte hovoriť o sebe, nie? Hej, no a vlastne som tiež ženatý, ale nemám ešte dieťa, takže tam sa to už... A vlastne aj tie záľuby sú šport, mám rád do prírody a tiež pozdravujem svoju ženu Majku. V ktorej krajine vyznávajú náboženstvo s názvom šintoizmus? No ja by som dal nejaké Japonsko, ale... Tak skúsime Japonsko. Aj takto. Dobre. Ktorému ministerstvu sa v skratke hovorí zaminy? Zdravotníctva. Čo sa začína na za? Ministerstvo. Alebo zahraničných vecí. Alebo zahraničných. Ministerstvo zahraničných vecí. To je odpoveď už? To je odpoveď. Super, ale ja som si fakt myslel zdravotníctva. No, to zdravotníctvo tak tiež tak lákalo na Z, to začína. Akú farbu má zafír? By som povedal, že zelenú, ale Ja som si není istý. Aj ja by som povedal zelenú. No, neviem, ja by som dal tú zelenú a dúfam, že nám aj zasvieti zelená. Zasvieťme zelenú, teda dajme zelenú. Tak skúsime zelenú. Tak asi červenú má. Tak asi má červená. Nie, ani červená. Červená vám zasvietila, ale je to modrá farba. Modrá. Zo slova zafiros, alebo od slova zafiros, čo znamená modravý. Ktorá speváčka v ankete Slávik získala najviac zlatých sošiek? Fúha, Smatanová. Neviem, tu je tam Jana Kiršner. No, to je tiež.
Tak, Kiršnerov. Tak dajme Janu Kiršner. Tak. Dúfam, že... No, vidíme. Spomínali ste tu dve mená, povedali ste Jana Kiršner a... Smatanova potom, že? Zuzana Smatanová, 6 má. 6. Sakara, no. A neviem, kto kedy získa ďalšieho, keďže minulý rok, To zrušili. 2013, to zrušili. Čo je to batát? Batát. Tak to budeme asi telefonovať. No, využite to. No, rád. Spekulujete tu vzadu za mnou. Tak si Nebudeme musíme volať. zatelefonovať teda. No. A komu voláte? Voláme Matúšovi, kamarátovi. Čauko, prosím ťa. Chcel by som sa ťa spýtať, či mi náhodou nevieš povedať, čo je to batát. Neviem, či si to už niekedy počul. A... Batát, áno. Či náhodou nevieš, čo by to tak mohlo byť. Poď, že sme v taxíku, v súte. Dobre teda. Díky za pomoc. Maj sa zatiaľ. Čau. Tak, dostali sme informáciu, že by to mal byť sladký zemiak. A to, že dobrý kamoš? No dúfame teda. Dúfam, že má rád. Dúfame, že má rád sladké zemiaky. No. Asi áno, lebo naozaj je to sladký zemiak. Ideme na 60-eurové otázky. V ktorom štáte je aj dnes úradným jazykom latinčina? Som dal asi Vatikán, taký nejaký, ne? Taliansko, ale Taliansko asi nie, ale neviem. Vatikán by mal dobrý nápad, no. Tak povedz, či sa opýtame Opýtame sa asi niekoho. Radšej by sme sa asi opýtali. Možno zastavíme babičku. Ak v tomto hmlistom počasí niekoho nájdeme, tak zastanem. Hej. No, tá Či? pani. Dobre. Tak tu, skúsite? Počkajte len. Dobrý deň, prosím vás, môžeme sa vás niečo spýtať? Dobre. Niekam adresu nájsť, alebo... Nie, sme v takej súťaži taxík, iba jednu. Ja potrebujem do práce. Len sme chceli vedieť, to je minútka, Minútka, pomôžte minútka. chlapcom. Už tam čakám zákazníka, bohužiaľ. No, No, to bola slovenská pomoc, klasická. problém je v tom, že oslovili ste ju, odmietla a my to musíme brať ako, že ste využili túto záležitosť. Tak teraz to bude na vás, chalani. No. Tak neviem, mňa to fakt ťa na ten Vatikán. Tak dajme Vatikán. Tak čo, budú peniaze, nebudú peniaze, budú peniaze, nebudú peniaze, budú peniaze, nebudú peniaze. Super. Dajaj. Vatikán bola správna odpoveď, takže predsa len niečo zarobíte. Tak čo páni, 225 alebo 450? No je to lákavé. Ale asi zoberieme tých 225. Asi radšej istota. Čiže 225? Áno, Radšej. radšej tak. Ja som o to presvedčil, ale ja vám to samozrejme odovzdám. Ďakujeme. Dobre, tu je moja otázka, na ktorú by ste odpovedali. A na ktorú odpovedať vlastne aj budete. Ako sa volá detektívny román Agaty Christie, v ktorom hlavný hrdina Hercule Poirot zomrie? Tak to by sme asi ani nevedeli. Pocit, že sme dobre spravili, že sme si to zobrali. Opona. Opona aj za týmto vašim vystúpením padá. Pomerne úspešný, 225 eur, určite nie je zlých. Všetko dobré, ahojte, dovidenia, čau. Ďakujeme. Dovidenia, dovidenia. Ale opona za dnešným taxíkom rozhodne ešte nespadla, pretože ja idem nabrať nejakých ďalších pasažierov.